Miko, a to ta motorka je naozaj moja? Celúčička moja? Iba moja, moja? Ferinko, ja vidím, že máš slzy v očach, ale aj ja. Pozri, Feri. Ferinko, takto ti poviem. Ja viem, že 5000 eur je pre teba dosť veľká, jak sa hovorí, pálka. Pred chvíľkou si hovoril 3000, ale vlastne ono je to úplne jedno. My nevedia, nemám ani cent. Ani cent. Ale veď to nevadí, Ferinko. Nevadí? Nie, však pozri, ja tu mám pre teba pripravený taký maličký, dožobný, jak sa hovorí, úpis. Nie je to jedno, Miňo. Kvôli tejto mašinke ja podpíšem dožobný úpis aj čertovi. Aj čertovi. Čo čertovi? Aj prezidentovi. Tu máš, Miňo. Miňko. Ja si ju dám celú prestriekať. Na zelenú a na bielo. Sem, hore, dám taký veľký nápis, že police. Police? No. Police. Ja myslíš ako polícia. Nie. Normálne. Police.